Je to tu. Update na můj Discord server. A ano, můj Discord server mám na počítači maminom, ale YouTube kanál mám na tabletě. To je fakt chytré. Takže se vám to bude celý čas triasť. Začneme týmito. Tuto máme základ, tabulku. Tuto je info, takže já vám to prečítam za vás. Vítejte na Discord serveru Papagajčil. Můžete četovať alebo volať s inými ľuďmi a môžete so mnou aj natočiť videa pre môj YouTube kanál alebo pre ten váš. Typek tu ešte napísal toto, len to už si pozrite ten server. Poďme ďalej. Pravidlá. Co to blbne? Sa ukázalo, že som zmáčkol toto. OK, sme v pravidlách. Tu máte pravidlá, to si prečítate, keď idete na tom serveru. Tu máte natáčanie spolu, kde sú povolení len admini spolu natáčajúci a youtuberi. Ja to líbnem. Toto je proste lobíčko. Čo mám vám na to viacej povedať? OK. Tuto sú že volacie party, je ich tu 10. Normálne. Jo, je to v kategóriách pekne, takže si to môžete schovať alebo ukázať. Ja si to schovám zatiaľ. Aj základy. OK, máme tu chat. Takže zasa 5 chatov. Tuto sú fanarts. Potom tuto je napíšte, s kým vám mám urobiť súkromný chat. Toto je ďalšie súkromné chaty. Tuto dovolím len tým ľuďom, ktorí si to dovolili. A to je ďalšia kolónka. Tu už som zabudol, ako sa to volá. To je jedno, nevermind. OK, tu sú boti a tu mám zatiaľ len ChatGPT, ktorý má aj rolu bot. ChatGPT má rolu bot XD. A to všetko. Tuto testovacie správy, tuto testujeme s moderátorom Markusom, mojím kamošom. Som veci. Napríklad tuto som spamoval mu. No, vidíte, že tu máte emoji. Máte tu, že emoji Bobko. Daj odber, Elištička. Ja neviem prečo, ale Discord mi nedovolí to napísať správne. Potom je tu nastvaný, to tiež mi nedovolí správne. Potom je tu Vilko a potom zahamben. Ty počestníkem. No a toto je super. Práve sa mi tu vtrhla moja mama, len niečo potrebuje. Sme späť. A OK, ak niečo počujete, škrka mi brucho, hladnej som. Potom tu niekedy proste môžem vytvoriť aj eventy, za ktoré nemám ani prachy na to, je zaplatiť potom výhercom. Fakt už by som sa fakt mal najesť, tak mi škrúča v bruchu, alebo ako to je. No, to je môj Discord server. Ja mu napíšem.
Mám taký cukrík. Sus. Among Us. Ok, toto je všetko z tohto videa. Ja som myslel, že to bude len tak pár sekúnd, len toto video sa ukázalo byť o mnoho dlhšie, ako som ja čakal a kto vie,